Zdravím vás, milí priatelia. Kto uniesol právny štát? No, predsa ten, kto ho zradil. Je to veľmi jednoduché a o tom bude dnešné video. Ale najprv, páči sa vám nová zvučka? Tu musím verejne poďakovať pánovi Andrejovi, ktorý ju pre mňa, ale teda hlavne pre vás, vytvoril. A už pracujeme aj na ďalšej zvučke, tá bude pre živé vysielanie. Toto by malo byť posledné video v tomto roku. Dúfam, že tomu tak bude, iba ak by sa stalo niečo nepredvídateľné, tak možno sa utrhnem a spravím ešte jedno. Pokračovať budeme zase po troch králoch, lebo ja som toho názoru, že Vianoce by sme si mali užiť v kľude a bez takých špinavostí, akými je napríklad tá politika. V úvode by som chcel poďakovať všetkým mojim podporovateľom. Trošku sme zase technologicky postúpili. Vďaka vám, milí podporovatelia a darcovia. Kúpil som si nové mikrofóny, lebo pri poslednom rozhovore s Lubošom Blahom už tie moje 20 eurové fakt, to už, to už ne, bolo tak, že mimo. Ale k veci. Podľa skvelého obrázku, ktorý vyhotovil tradične môj priateľ, IT guru z Banskej Bystrice, Richard, na ktorom priradil tela milých zvieratiek predsedom vlasti zradných strán, ste 100% nevedeli, možno niektorí tušili, o čom dnes bude reč. V útorok tento týždeň sme zažili tzv. protest pod marketingovým heslom Únos právneho štátu okrem službokonajúcich policajtov by sa dali charakterizovať účastníci tohto podvečerného dýchanku asi len ako bábky slúžiace cudzím záujmom a tiež mentálne znevýhodnení, ktorí ich za túto činnosť ešte aj oslavujú. Pri tej oslave však zabúdajú, že tieto bábky uťahujú slučku na krku aj im samotným čo je úplne komické, v končnom dôsledku aj sami sebe. Len o tom netušia. Tu sa už nejedná o politický boj. Oni idú obetovať celý štát so všetkými jeho obyvateľmi, medzi ktorými sú aj ich vlastní politicky negramotní voliči. A robia to úplne nahulváta. Čo myslíte? Čo bude ďalej? zápalné obete, upalovanie čarodejníc, klietky hamby na námestiach? No lebo k tomu spejeme. A komu vlastne tento polutovania hodný dav klieska? Rozoberme si to nadrobné. Tomu, ktorý raniekoval s Kočnerom, viedol hospodárstvo o 10.5., predal zababku východoslovenskú energetiku, aby mal možno na svoj rančík. A spreneveril ďalšie státisíce, no možno aj milióny z mozolov pracujúcich. Alebo máme tu herečku Magdušku, ktorá pri svojej politickej jednoduchosti útornejšie demonstrácie prirovnala k protestom v 68. aj v 89 a tvrdila, že, citujem, my sme rozhodli, kam bude Slovensko smerovať a vraj súčasné protesty určia, kam bude Slovensko ďalej smerovať. Tak moja, určia len to, ako stúpnu počty respiračných nákaz u účastníkov tohto riadeného paškvilu. Ona vlastne nemá právo rozprávať za tých, čo skutočne v 68. aj v 89. bojovali za vec nás všetkých a riskovali všetko. Ona v tom čase s pánom manželom a s tým, ktorý sa ani na hlúpeho hrať musel, sa mali veľmi dobre. Nikdy netrpeli biedou a nedostatkom. Paradoxne, ako mnohí, ktorí jej teraz tlieskajú. Alebo keď nie oni, tak ich nezdárne potomstvo. Ďalej tu máme paródiu na kresťana katolíka, ktorý si dal anulovať manželstvo, aby sa mohol oženiť s druhou. A tuším, že aj trochu škarečou. Ozaj, a na tie dve deti asi nemyslel. No možno ich da do mrazáku, ja neviem, čo s nimi spraví. Jeho majetkové pozadie je v súčasnej dobe pod drobnohľadom investigatívcov. No a uvidíme, čo vypláva na povrch. Tešíme sa. Ďalej pomílený historik, ktorý si históriu vykladá podľa toho, k tomu platí. Spomína komunistov, hoci cez svoje okuliare zamazané slaninou nevidí to, že vlastne opisuje tých, na koho pódiu vlastne stojí. No a samozrejme, Mončičák, dosadený Bruselom a Washingtonom, e, roztrasený hovorca opozície, z hlavy nevie povedať iné, len dobrý večer. A ostatné na pódiu len číta, čo mu na ambasáde zosmolili. Napríklad. Ale my, priatelia, my sme naopak slobodní a odhodlani brániť spravodlivosť a v tom je naša sila. A hodíme... Ficovi pod nohy všetky polená. Tu na námestiach, v parlamente, na ústavnom súde a spolu ho zastavíme, priatelia. Zastavíme ho. Neviem. Ak si tento zasrán e, takto predstavuje svoj poslanecký mandát, že bude za každú cenu škodiť Slovensku, ja neviem, či mu budú jeho voliči aj naďalej tlieskať. No ale možno aj budú, lebo ja nemám predstavu o mentálnom pochode, alebo nedaj Bože pochodoch v nervovej sústave takého PS voliča. A ďalší pseudokresťan, ktorý sa už ani nebalí do sutany, ale skôr do svojich dúhových blábolov, onedlho bude určite vysvetený podobne uchylným Bergogliom za hlavného slovenského vymietača. No, ale len posledných zvyškov rozumu tých, ktorí ešte tejto eseročke veria. Samozrejme, rokmi husto nabrífovaný berie si na pomoc samotného pána Boha. Velebnosti dublejt. No ale čo by sme od tohto profesionálneho flandiáka mohli iné očakávať, že? No a v neposlednom rade kompars. Kompars v časti platení, lebo tam boli dohodári, pre ktorých to bol vlastne pracovný úvezok, takže aj s rodinami to mali povinné. No ale boli aj tí neplatení, mladí, možno hlúpi, neviem, videl som maturantov, tí už fakt by sa mali skôr učiť, ako zúčastňovať sa toho, čo mu nerozumejú, ale aj staršie osoby, zrejme už postihnuté úplnou stareckou demenciou. Tieto sfanatizované, nižšie formy života, ktorých mentálny obzor končí len pri skandovaní jedného hesla. Ideálne to sú sto pre mrchožrútov, ktorí požierajú mrcinu niekdajšej slovenskej žurnalistiky opozičníci nám revú na celé kolo, že im ide o odbornú diskuziu. Absolventi univerzitných vidieckých učňoviek alebo iných pseudoústavov na identickej úrovni útočia na odborné postoje dekana právnickej fakulty Univerzity Komenského alebo generálneho prokurátora. Tak vážení, títo konkrétni dvaja aspoň vyštudovali normálnu vysokú školu a nie za klobásky, lebo ich odborná história je toho dôkazom. A vy máte za sebou alebo na nejaké tie svoje tvrdenia nejaký dôkaz? Jediné pozitívum, čo som si všimol, že tu nastalo, že už si naozaj nikto nechce špiniť svoje ruky s trnavským obecným bláznom a jeho súvitou. Ale predsa len negatívom tohto pozitíva je, že retoriku obecného blázna naplno, len s podstatne menšou údernosťou, prevzal predseda asi najuchylnejšej strany v histórii Slovenska. Ja osobne si myslím, že opozícia je od slova oponovať. Oponuje sa hlavne v konštruktívnej diskuzii, ale čo tu bolo konštruktívne? Tu nič nie je. Diskusia sa zvrhla na podlé útoky plné zavádzania a klamstiev. Do istej miery im to aj vychádza, lebo majú na hnietenie veľmi jednoduchý a mimoriadne tvárny materiál slovenského voliča, ktorý je absolútne bez pamäte a to nie len tej operačnej okrem toho je aj bez vlastného názoru. Teda, on si myslí, že ho má. Keďže nenaštartoval ani jeden vlastný mozgový závit, aby sa ho pokúsil vytvoriť, tak len papagájuje, čo mu do hlavy natlačia zapredané podnikateľské subjekty, ktoré sa aj v tejto dobe dosť milne nechávajú nazývať médiami nečudo, že sa jeho politická gramotnosť blíži nule. Hoci on sa tvári, že všetkému rozumie. A keď pod tiažou tony nevyvrátiteľných argumentov už nevládze oponovať samotnej bazálnej logike, tak zahlási, ja musím živiť rodinu, nemám čas sledovať nič iné. Teda okrem tej novinárskej žumpy, však viete, o čo sa jedná. Kriklúni z námestí nerozumejú, o čo sa tu hrajú. Jednak mladí tomu ešte nerozumejú a starí tomu už nerozumejú. Ten stred to sú práve tí dohodári, ktorých som spomínal. Tí pôjdu ako janičiari tam, kde im viac kvapne. Tu sa nejedná o žiaden zápas, o nejakú pomyselnú demokraciu. Tu o to vôbec nejde. Ten zápas sme prehrali už dávno. Teraz bojujeme len o prežitie. Inak medzi nami, devčatami, ja dosť pochybujem, že sme mali možnosť u nás nejakú tú mlhavú predstavu o demokracii vôbec aj zažiť. Toto je jeden primitívny boj o moc. A vôbec nie v štýle fair play, ale v štýle pouličného boja, kde je dovolené všetko. A pravidlá viac menej neexistujú. Ale to by nebolo ešte to najhoršie. Ak by do tohto boja nezasahovali zvonka sily, ktoré majú s našim národom a hlavne s našim územím svoje záujmy. Takto sa pouličný boj bez pravidiel zvrháva na nelútostný masaker. Pre lepšie pochopenie použijem príklad z nedávnej histórie. Mám pocit, že stále tu máme akúsi pandémiu. Ja si myslím, že je to pandémia štátneho terorizmu organizovaného zločineckými skupinami, ktoré sú okrem štátneho rozpočtu možno platené aj z iných zdrojov. Neviem, ale mám taký pocit. No. Aj v tomto prípade ide o úplne o to isté. Vtedy sa snažil šéf zdravotníctva, respektíve hlavný hygienik nakazených izolovať a liečiť teda liečiť. No, no, niektorí to liečenie aj neprežili. Teraz bojovník proti špeciálnej prokurátorsko súdnej mafii, ktorá kriví zákon, chce tiež eliminovať vplyv závadových osôb na chod spoločnosti a poslať ich na liečenie, no v tomto prípade ústavného charakteru. Ale na oboch, aj vtedy, aj teraz tlačí jeden jediný parameter, ktorý sa vlastne stlačiť ani nedá. A tým je čas. Tieto závadové faktory, alebo politicky motivované osoby v brachiálnych zložkách a justícii nečakajú, kým sa nová moc udomácní na svojich pozíciách. A im je veľmi jasné, že teraz je to vlastne kto z koho. Preto považujem to počudovanie alebo čudovanie sa hlavnej predstaviteľky štátu ohľadom skráteného legislatívneho konania za taký prejav účalovosti alebo vlastného mentálneho zlyhania. Možno sa u tejto skoro právničky a podvodnej advokátky jedna obalenie dva v jednom, ja neviem. Násilne sa opomína fakt, že špeciálna prokuratúra neexistuje skoro nikde v právne vyspelej Európe. A ten, kto ju chce spájať s nejakou chorou predstavou prívlastkovej demokracie, alebo toho pseudoprávneho štátu, je buď podvodník, alebo úplný hlupák. Kriklúňom v tričkách akože opozície vôbec nejde o občana. Ani o demokraciu, ani o právny štát. Ciel je jediný a veľmi jednoduchý. Zvrhnutie vlády. Zaslepení nenávisťou a traumou z prehratých volieb idú, a to si píšte, že aj pôjdu cez mŕtvoly. Naše mŕtvoly. Majú úplne v paži nejaké schvalovanie rozpočtu a tým aj možné katastrofálne dôsledky pre národnú ekonomiku. Bežný život občana ich vôbec nezaujíma. Stále opakujú tú svoju úchylnú mantru. Toto je dôležitejšie. No a to nám tvrdia lídry KDH, SAS, aj PS. Za potlesku ďalších politických mŕtvol a vymletých alebo zaplatených obdivovateľov. Do toho tvrdí muziku ešte progresívno pseudokresťanská záškodnícka skvadra tých eurozradcov, ktorí nabádajú Európsku komisiu použiť na slovenskú techniku spálenej zeme. Slovenský národ ďakuje. Štátna kasa dostala za bývalých pánov veľa smrteľných úderov, z ktorých sa možno ani naše vnúčata nespamätajú. Oni vo svojej zvrátenosti vidiac bežného občana na kolenách nemôžu odolať pokušeniu kopnúť ho ešte naviac do hlavy. A čo na to bežný občan? Teší sa na Vianoce, premýšľa o plnom stole, darčekoch, posedení s rodinou pod stromčekom. A vôbec nemyslí na to, že takáto idýlka o nejaký čas už nemusí existovať. Vzhľadom k zvyšujúcemu sa dátumu, limitne blížiacom sa k aktuálnym sviatkom, vás už ďalej trápiť nebudem. Ja viem, že pred sviatkom by to chcelo niečo kľudné a veselé, ale bohužiaľ, Nežijeme v takejto dobe a nemôžeme si dovoliť tento luxus. Užite si sviatky, pokiaľ sa to ešte dá. A po novom roku, dovidenia, oddychnutí a v plnej zbroji. Veselé Vianoce!